Ty ma žiadaš o ruku. Bože. Spoločná budúcnosť. Takže áno. Nie. Tak nie? Ja... Bude iná. Musím ti niečo povedať. Nová... Stáť! Nebezpečnejšia práca... Federálni agenti, stojte! Nové... Čo tu robíte? Čo tu robíte vy? Prísnejšie pravidlá... Chceš, aby ma vyhodili? Budeme viacej spolu. Čo o tých ľuďoch vieme? A stará dobrá... Vášeň. Kásl? Žiadam ťa o ruku, lebo si neviem predstaviť život bez teba. Ale Kásl a Beketová... sú k smrti bližšie... Položte zbraň na zem. Hneď! Ako sa zdá. Nová séria, na ktorú ste čakali. Ste v poriadku? Áno, som. Vtierka Kásl. Už od 1. apríla na Jojke.